drahý otec Proto Sinkel, otec hovorca konferencie biskupov Slovenska, drahý pána dekána Hogana z Teologického inštitútu v Gemmingu, milé sestričky, bratia a sestry, drahí duchovní otcovia, milí mariánski ctitelia, drahí poslucháči Rádia Lumen. Viete, čo tak nádherne ja prežívam na sviatku narodenia Panny Márie? Nie len to, že Boh nám dáva to dievčatko, z ktorého sa narodí Kristus, ale aj ten fakt, ktorý nám dáva Boh pred zrak tým, že On, ak si vyberá matku pre svojho syna, volí si celkom jednoduchý, prirodzený spôsob, ktorým sa zapája do ľudského pokolenia. A tak s dnešným sviatkom narodenia Presvätej Bohorodičky vidíme tu aj Joachima, jej otecka, Annu, jej mamičku. Aby sme si tak uvedomili to, čo je dôležité si dnes uvedomiť. Ak Boh tak veľkú vážnosť dáva rodine, cez ktorú On sám raz vstúpi na tento svet, čo máme hovoriť na to my? Diabol, ktorý sa všemožne usiloval zamedziť dielu spásy, snaží sa o to teraz práve tým, že sa snaží zamedziť rozvoju a správnemu pohľadu na rodinu. A ak ma dnes niečo, alebo v tomto týždni niečo veľmi potešilo, tak to bola správa, ktorá Slovenskej republike dáva, dá sa povedať, v tej morálnej oblasti najväčšie ocenenie. A tou správou bolo, že Slovensko, povedané ústami redaktora, sa žiaľ dostáva až na predposledné miesto v zapájaní gender ideológie do spoločnosti. Táto správa pre mňa je vyznamenaním, lebo patrím do národa, ktorý sa nehlasí k popieraniu toho, čo je na prvých stránkach písma, že Boh stvoril človeka ako muža a ženu a že im povedal: ploďte a množte sa, naplňte zem a podmaňte si ju. Táto správa aspoň trošičku dáva najavo, že na Slovensku sú ešte ľudia i politici, ktorí si uvedomujú, kde je vážnosť, v čom je vážnosť. Lebo faktom je, že posledné ideológie nám predsúvali pred zrak konkrétne osoby. A my sme vedeli, od koho prichádza k nám fašizmus, od koho komunizmus. Ale my teraz nevieme, od koho k nám prichádza gender. Kto je ten, kto túto myšlienku tak silne pretláča do ľudskej spoločnosti, že ona sa stáva v politickom poli prioritou v zavádzaní tejto ideológie do škola, do ľudskej spoločnosti. A práve v tom je to úskalie. A práve v tom je ten sviatok narodenia Presvätej Bohorodičky veľkým. Že nám dáva nás na predzrak skutočnosť, že Boh potrebuje otca, potrebuje mamu, aby na svet prišlo dieťa. My už i na Slovensku nepotrebujeme registrovať otca ani mamu na prihláškach na vysoké školy, iba rodič jeden a rodič dva. A ani nevieme, kto je ten, kto, tak povediac, protiprávne zaviedol tieto tlačiva bez nejakého súhlasu ministerstva školstva, ktoré by o tom hlasovalo. Takže v tom je moja veľká obava, na ktorú je povinná cirkev vždycky upozorňovať. Ak vieme, že posledné ideológie, ktoré zničili svet, sa veľmi nenápadne dostali do vedomia ľudskej spoločnosti. Ako veľmi ľúbivé, veď komu nie je blízky národ?
A komu nie je blízka sociálna situácia národa? Taký národný socializmus, ktorým sa prezentoval fašizmus, bola veľmi ľúbivá myšlienka. A čo spôsobila? Veď komu by sa nevidelo byť rovným a pracujúcu triedu vystreliť do nevydaných výšok a potrieť tých, ktorí jednoducho utláčajú. Ale za tým prišlo čosi, čo zabíjalo, čo zatváralo do gulagov, čo desiatky miliónov pripravilo o život. A tak znovu len je treba upozorňovať, že tak, kde si príživo z úzadia sa dostáva do ľudskej spoločnosti čosi, čo už nenapadá ani vieru človeka, ani jeho materiálnu hodnotu, ale čo napadá priamo osobnosť človeka ako takého. Aby človek nevedel, kto je muž, žena, kto on je. To si môže určiť koniec koncov sám, hovorí rodová ideológia. Ale či si môže určiť človek sám, aby bol matkou? Keď si ja poviem, že chcem byť matkou, stanem sa ňou teraz? Ako môžeme tak nezmyselne tvrdiť a veriť všetkým týmto, tak povediac, postmoderným talapátkam o tom, že rodová rovnosť je prioritou ľudskej spoločnosti? Áno, ona sa znovu predstavuje ako čosi rovné. Muž a žena sú rovní. Ale kto to popiera? Cirkev bola prvá, ktorá toto podsunula, keď v Márii ukázala osobnosť dejin vyššiu ako každého muža. To nikto nepopiera. Ale za tým všetkým idú plíživo myšlienky, ktoré útočia na ľudskú osobnosť, na ľudskú identitu. Ale keď zničíme identitu človekovi, čo mu zostane? Keď človek už sám nevie, čím je, už patrí do blázinca, že? Ale my nepotrebujeme mať blázno vo svete. My potrebujeme mať osobnosti, ľudí, ktorí rozmýšľajú a ktorí vedia, kto sú, čo sú a prečo sú takí. A keď sme sa dnes zišli pri odpustovej slávnosti narodenia Presvätej Bohorodičky, toto si zvlášť musíme dnes uvedomiť. Aj Boh hľadá muža, akým bol Joachim. Nábožného, zrelého človeka jasných zásad. Aj Boh hľadá ženu, akou bola Anna. Aby v ľudskom, intimnom spoločenstve spojení lásky mohlo byť počaté prirodzené dievčatko, Mária, z ktorej sa raz narodí Kristus. On nehlása, že pretože ja sa chcem stať čímsi výnimočným dejinám, nájdem si nejaké výnimočné iné spôsoby. On rešpektuje to, čo ustanovil kdesi na začiatku ľudských dejín, keď stvoril človeka s dôrazom, ako muža a ženu stvorili. Bratia a sestry, prežívame zvláštnu dobu. A táto zvláštna doba možno je aj preto, že ešte triezvo rozmýšľajúci ľudia sa neodvážia povedať, ale veď cisár je nahý. Táto myšlienka nemá opodstatnenie. Toto nemá oporu ani v prirodzenom zákone, ani v psychológii človeka. Každý sa nejakým spôsobom skrýva za to, aby predsa len nejaké tie peňažtieky prišli z EÚ, lebo ak nepôjde dopredu rodová ideológia, tak potom nám môžu zoprieť nejaké tie financie. Každý sa len skrýva za to, aby sme materiálne neutrpeli, aj keď morálne pôjdeme dole. Ale toto je hrôza. Toto je to, čoho sa je treba báť. Lebo ako náhle vynecha človek Boha,
s jeho logickými zákonitosťami, vloženými do ľudstva, potom sám sa prepadá. My nemáme na to, aby sme riadili vesmír. My nemáme na to, aby sme sa stáli pánmi všeho míru. My sme len ľudia, ktorí sme boli stvorení. A sme len ľudia, ktorí či chceme alebo nechceme, rešpektujeme všetky prirodzené zákonitosti dané a je potrebné, aby sme vedome a dobrovoľne rešpektovali i morálne zákonitosti, ktoré boli nám dané preto, lebo to je záslužné pre nás. Slobodné rozhodnutie pre rešpektovanie Božieho zákona. Ale ten, ktorý sa vzburil proti Božiemu zákonu kedysi, nerešpektujúc Boha, spoznal, aká je to strašná bieda. Byť bez stvoriteľa. A do tej biedy sa snaží stiahnuť človeka. Človeka, ktorý si začína zrazu namýšľať, že objavil teplú vodu, ako sa tomu hovorí. Lebo objavil mobil. Alebo objavil iné fyzické zákonitosti, ktoré tu už tisícročia pred ním boli. On ich nedal. Objavil ich. Bez toho, že by mal na tom nejakú zásluhu, oni tu už boli. Ale začína si zakladať na svojich vedomostiach len preto, že vie využiť čosi z toho, čo Boh vložil do zákonitosti tejto zeme. A ani si neuvedomuje, že vlastne ho ono aj rešpektuje, lebo Boh prarodičom povedal. Množte sa, naplňte zem, podmaňte si ju cez zákonitosti, ktoré sú do nej vložené. Ale človek sa stále hrdí, že nie len tie prirodzené zákonitosti, on aj morálne môže porušiť. A toto je náš problém. Problém, ktorý hrozí zatratením a znižením človeka. Mladý mu spomína, keď sme sa brali, povedali sme si ako ostatní, my pre svoju lásku nepotrebujeme žiaden papier. My nepotrebujeme žiadne obrady. My nepotrebujeme Boha. My si začneme svoj život žiť. Keď sa máme radi, nám netreba nič. Žili. Každý svojím spôsobom postupne. Keď sa ohlasilo dieťatko, zomrelo im po narodení. A vtedy hovorí, stali sme nad truhlou svojho dieťaťa. Z jednej strany ja s mojou rodinou, z druhej strany moja priateľka so svojou rodinou. A takto sme sa cez mŕtvolku dieťaťa pozerali nenávistne na seba, vyčítajúci, že toto je tvoja chyba. A toto je tvoja chyba. Dieťa sme pochovali. Ale v srdci nebolo pokoja. Človek pre lásku nepotrebuje papier. Ale pre pokoj svedomia potrebuje mať zodpovedanú otázku, prečo? Prečo sa nám to stalo? Nechceli sme sa obviňovať z toho, za to, že sme nemali cirkevný sobáš. Ani pohreb dieťaťa nie. Ale v mojom srdci stále bol nepokoj. Až som na veľkonočné sviatky dostal list od mojej priateľky. Kristus stal z mŕtvych. Aj v mojom srdci vstal. Preto sa ti ospravedlňujem za všetko, čo som ti spôsobila. Moja priateľka, k čomu si dospela? Ja som ešte nedospel. Ale postupne som začal uvažovať, nad čím ona rozmýšľa. Keď sme sa stretli, už nebola voči mne taká arogantná. Už sme si začali hovoriť o reálnych veciach a chybách, ktorých sme sa vo svojom vzťahu dopustili. Neobviňovali sme sa, že to je tvoja alebo tvoja vina, smrť dieťaťa.
ale začali sme hovoriť veľmi ľudský a v tomto ľudskom hovorení sme dospeli k tomu, že kdesi na začiatku nám chýbal akýsi princíp lásky. A tým princípom mal byť Boh, ale my sme ho zanechali už v detstve. Teraz, keď sme sa k nemu vrátili, už nepotrebujeme o ňom hovoriť. Moja manželka už ako moja manželka prísahaná nemusí mi dokazovať, že ona je nado mnou a ja jej nemusím hovoriť, že ja som pánom domu, klobúk nosí doma. Pozeráme už ináč na život. Pozeráme cez princípy, ktoré Boh dal už dávno. A to ten najhlavnejší princíp lásky. Ak by tento princíp fungoval vo svete, dnes by si nebolo treba vymýšľať neviem koľko rodov. Dnes my sme nemuseli zápasiť s nejakou gender ideológiou. Ak by princíp lásky vložený do srdca človeka stvoriteľom fungoval, človek by zrazu spoznal jednu skutočnosť. Že na počiatku Boh stvoril človeka ako muža a ženu a v ich rozdielnosti ich stvoril preto takých, aby jeden v druhom nehľadali seba, ale toho druhého, ktorý sa nepodobá na mňa. A práve preto, že má to, čo ja nemám, chcem odovzdať to, čo on nemá. Hľadali by sme logiku stvorenia iným spôsobom, než nám to ponúka rodová ideológia, ktorá sa dnes šíri svetom na všetkých kontinentoch a podmieňuje ešte aj ekonomické veci tým, či ju prijímajú jednotlivé štáty alebo nie. Zišli sme sa na jeden krásny rodinný sviatok. Slávime narodeniny, kde nikto nemusí dokazovať, že Panna Mária mala aj otecka, aj mamičku. Nie len rodiča jeden a rodiča dva. Kde nikdy nikto nemusel dokazovať, že Panna Mária je ovocím lásky muža a ženy. Lásky, ktorá bola podopretá obetou obidvoch a modlitbou. A tak chceme prosiť túto osobu, ktorú východná cirkev vo svojich stichrách nazýva bránov do života, lebo cez ňu prišiel Kristus, svetlo a život sveta. Zišli sme sa, aby sme vedeli s úprimnosťou srdca prosiť Mária, zachovaj nám nielen to predposledné, ale aj posledné miesto v rámci sveta, čo sa týka rodovej rovnosti. Lebo to ešte svedčí, že ľudia u nás rozmýšľajú a politici nedávajú priechodnosť tým veciam, ktoré rodinu ničia. A prosme o to, aby na príhovor Márie sme boli silní zvlášť dnes, keď tento tlak zdá sa bude silnieť. A zostali naozaj triezvými teraz, keď táto triezvosť od človeka sa tak veľmi, veľmi vyžaduje. Sláva Isusu Christu. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle, volajme. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka Rímskeho pápeža, za najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána i za nášho Bohu milého otca biskupa Milana, za slúžiacich a posluhujúcich v tomto svätom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov v Kristovi. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lásky
plný vládca, dnešný deň je pred zvesťou šťastia celého vesmíru. Dnes slávna Anna dáva život Bohorodičke, na jej príhovor udeľ spásu blúdiacemu ľudstvu a zachraň naše duše. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Bože, Ty povolávaš človeka do tohto života, ktorý je Tvojim darom. Na príhovor Bohorodičky požehnaj matky, aby s láskou prijímali nový život. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od Teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, lebo Ty si vo milosti veľa láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Aby sme pod ustavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomene vo svojom kráľovstve na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomene vo svojom kráľovstve na nášho najosvietenejšieho arcibiskupa a metropolitu Jána, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho bohmilého otca biskupa Milana, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca Františka, pápeža rímskeho, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných dobrodincov a zakladateľov tohto svätého chrámu, i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky i na veky vekov. Našu modlitbu Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Štedro
radosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetky. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť nášho Pána Ježíša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Vzdávajme vďaky Pánovi. Znú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú.
Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Tvoje z tvojho tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Osobitne ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku a vždy Pannu Máriu.
Predovšetkým sa, Pane, rozpomeň na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi, Františka Rímskeho pápeža. Na nášho najosvietenejšieho cárci biskupa a metropolitu Jána i na nášho bohumilého otca biskupa Milana a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi v pokoji v plnom zdraví statočný. Nech po mnohé dni života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. Jednými ústami, jedným srdcom oslavovať a ospevovať Tvoje vznešené a veľkolepé meno Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky na veky vekov. Milosť veľkého Boha, Spasiteľa nášho, Ježíša Krista, nech je s vami všetkými. Pri spomienke na všetkých svätých znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Za predložené a posvetené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Nech ich náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský a vznešený žertveník ako ľúbeznú duchovnú vôňu a nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha. Modlíme sa k Pánovi. Oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoja, bez hriechu, prosme si od Pána. Verného sprievodcu a ochrancu našej duše i tela, prosme si od Pána. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Dobro a užitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahambenia.